Milí žiaci, dnes si preberieme lišajníky. Tieto organizmy sa vyskytujú na skalách, na múroch, na stromov, na púšti, v tundre a vlastne všade tam, kde iné organizmy ešte nerastú, preto sa nazývajú aj priekopnícke organizmy. Stavba lišajníkov je takáto. Telo lišajníka sa skladá z huby a zo zelenej riasy. Huba zabezpečuje vodu a zelená riasa vykonáva fotosyntézu. Tu som vám to aj schematicky nakreslila. Zelené guličky sú zelená, predstavujú zelenú riasu a takéto vlnky predstavujú hubové vlákna, ktoré samozrejme sú aj všelijak inak poprepletané. Keďže zelená riasa vykonáva v lišajníku fotosyntézu, tak vlastne lišajníky dokážu si sami získavať organické látky premenou z anorganických. Huba a riasa žijú v spolužití takom, keď si navzájom pomáhajú, pretože huba zabezpečuje vodu a zelená riasa vykonáva fotosyntézu. Toto spolužitie sa volá navzájom výhodné a cudzím slovom sa tomu povie symbióza. Teraz si predstavíme jednotlivé druhy lišajníkov. Prvým lišajníkom, s ktorým ste sa určite ustretli, je diskovka bublinatá. Diskovka bublinatá rastie takmer všade, určite ste ju mohli vidieť na stromoch. Pozrite si diskovku na obrázku. Druhým lišajníkom je diskovník múrový. Diskovník múrový máva takú žltú farbu na rozdiel od diskovky bublinatej, ktorá je skôr sivá, takže podľa toho by ste ho vedeli aj rozlišiť. Ako hovorí jeho druhové meno, múrový vyskytuje sa na múroch, ale nielen na múroch, rastie aj napríklad na stromoch. Pozrite si diskovník na obrázku. Ďalším druhom lišajníka je dutohlavka sobia. Dutohlavka sobia je vzácnejší lišajník, vyskytuje sa nie tak často ako diskovka bublinatá, diskovník múrový. Ako hovorí, jej druhové meno je potravou pre rôzne živočichy, napríklad pre soby. Pozrite si dutohlavku na obrázku. Posledným lišajníkom, ktorého si dnes spomenieme, je zemepisník mapovitý. V niektorej literatúre sa uvádza aj zemepisník mapový. Zemepisník sa vyskytuje na vysokohorských skalách a pripomína mapu. Môžete si to pozrieť aj na obrázku. A taktiež sa o tom môžete aj presvedčiť, keď pôjdete na turistiku napríklad do Vysokých Tatier. V závere si poviem o význame lišajníkov. Významy lišajníkov by som rozdelila do dvoch skupín, význam dobrý a význam zlý. Význam dobrý som označila značkou plus. Znamená to, že táto značka plus ešte raz znamená význam dobrý. Sú ukazovatele čistoty ovzdušia. To znamená, že rastú iba v čistom ovzduši. Výnimka je diskovka bublinatá, ktorá rastie všade. Takže keď nájdete niekde lišajník, môžete povedať, že je tam čisté ovzdušie. Dokonca existuje ešte aj taký projekt, v ktorom sa hovorí, že na základe výskytu lišajníkov môžete zistiť, aká je tam čistota ovzdušia. K tomuto som vám pripravila prezentáciu, ktorú vám potom prikladám v prílohe. Druhým dobrým významom lišajníkov je to, že sú potravou pre niektoré živočichy, napríklad pre soby. A v závere sa dostaneme k zlému významu lišajníkov. Vzhľadom na to, že lišajníky rastú aj na stromoch, napríklad aj na ovocných stromoch, tak tam na kôre stromu sťažujú dýchanie, udržiavajú nadmernú vlhkosť
a sú vlastne aj ukrytom pre hmyz, ktorý môže byť aj škodlivý. A vzhľadom na tieto všetky skutočnosti, ovocinári tieto lišajníky nechcú, pre nich sú nepriatelia a preto ich vlastne ovocinári odstraňujú. Pozrite si v závere takýto lišajník, ktorý je na kvore stromu a zabera tam dosť miesta, čím vlastne naozaj ten strom nemôže dýchať. Verím, že ste tomuto učivu rozumeli. Stretneme sa na budúce.